Z historického hľadiska sa dá povedať, že za pomerne krátky čas som prešla rôznymi názvami, zmenami štátoprávneho usporiadania, rôznymi spoločenskými, politickými, kultúrnymi a inými zmenami, ale stále som ostávala verná hodnotám svojich predkov. Vďaka učiteľom. Pretože učitelia si stanovili cieľ udržiavať vysokú kultúru školy, vytvárať dobrú klímu, v ktorej sa deti cítia bezpečne a zároveň dosahujú čo najlepšie vzdelávacie výsledky. Vďaka rodičom, ktorí nám do rúk zverujú to najvzácnejšie, čo majú, svoje deti. No a vďaka deťom, ktoré učitelia spolu s rodičmi prevádzajú mínovým poľom nástrah, až ich privedú na prach cesty, ktorú si už musia ďalej zvoliť sami. Dnes mám na svojej stránke uvedenú charakteristiku obyčajná škola s úžasnými deťmi. Môj školský vzdelávací program má názov Čitateľná stopa. A mám aj 10 absolventa. Uhádnete, čo v ňom je?